Ahojte, čaute. Znova sa hlasíme z auta. A deti, čo myslíte? Poviete im, kam ideme? Do Ruskova. Čo ideme pozrieť, Filipko? A to znamená čo? Vlačky. A potom pôjdeme na zmrzlinu. Došli sme do Ruskova na zmrzlinu, ale tu sú riadne kopčiska. Sedávka stojí euro 50. Ale stojí to za to. A dokonca vám namiešajú. Čo tam je? Čo? Čo nie? To je vlakopark. Je to tu? Je tu poď? Mami! Mami! Prosím. Si trošku vyššia do toho, nie? Je to malo. Ja idem vôbec. Do božucha. Haló. Takže ja tam idem. Meno Katarína. Mami Katarína. Kde je hlasikačka ešte? Neviem, kde sú vláčiky. A ty tu máš. A mám taký pocit, že ide vlak. Mám taký pocit, že ide vlak. Dobre, nechoď ďalej. Hej, vlak je. Je stavé nebo stávaš? Ty ste stavé nebo stávaš? Vieš, že stávaš. Filipko, stoj naspäť. Káte je štrek, musíte dať po štrek. Kde? A tu nám môžeme stať na štreku. Tu na? Áno, bol tam sú lavičky spravené. Kde? Tam. Tam kúsok ďalej. Ideme? Poďte. A vláčik ide z druhej strany. Áno. Tady. Chceš? Ne. Chceš? Nie. Ide vláčik. Aha, tu stoj. Môžete mu kývať. Poď, čau. Kývaj mu čau. Ste počuli, jak vám zatrubil? Aha. Pre deti do 10 rokov maximálne zaplnenie 50 kg. No ešte v pohode splňaš. Filip, čau. Použite hojdačky na vlastnú zodpovednosť. Poďte, to volá kometa. Kometa, jak vieš? Ideš hore? Napísané kometa. Ja. Aha, idem s tebou. Môžem? Držať sa. Ale jaký fajn, že to má aj krytie na vrchu. Mami! No? Sekundu. Zatoč za kľúčku. Daj si to kľúčku a to s kľúčkou. Počkaj. Ja zoberiem. Hej. Pôjde šup. Kam ideš? Počuješ za čo? Nie.
zrazy, keď sa počuje. Aha, nie. Ostrihnuté sú kable. Ale inak to bolo prepojené asi. A čo by sa počul? Aha, že sa vyšiel vlak asi nejak tak. A medzi sebou sme si mohli tam volať, ale sú štiknuté kable. Počkaj, poďte tu. Tati, Spravte my fotku. sme si mohli volať, len sú Stapi. štiknuté káble. Pozaj, a to Spravte si môže fotku. fungovať. Filip, aj ty Ale poď. to funguje, No to poď, vidíš, aký je to? ja som volala. Mami, aby Poď, si to tak nejak posunula. A tak budú zvoniť. Čau. Gabi. No. Aha. Čau. Ja čo mám? Ja si čo mám? Dobra. Ja viem do toho domu. Poďte! Nejaký domček tam. Prosím? Nedá sa. Ja zaujímavé, je to ten domček. Hej! Oto je! Jaj! Tati, je to všetko prelatil. Mami, aha, tu máš svetelko, že to zapomínajú. Vystražné? Nie, Ja, toto je svetelka. to zapnúť, ale... Kočka moja, kočka. Vieš, čo sa hovorí? Aj, fuj. Že dvíhaj nohy. Áno, tak sa tomu Čo? hovorí. Aha, čerešne. Neviem. Čerešne. Hej, ale boli to a čeri aj. Len to bol taký maličký čeri ale tam už boli čeri. Hej. Aj pekná bola. Aj bola, áno, tak pekná bude. Ale není. Teraz. Červená lienka. A ti? Lienka, lienka, lienka. Tati? Poď, ukazujeme taktikovi. Poď, dajte poď sa za pozrieť. 50 sekúnd ďalší vlak. Lienka. Povedz pekne, lienka. Pomaly. No. Maňu. Maj? Počkaj, Filipko. Chcel? A potom Filipko dá tebe, hej? Ale ja chcem. Pomaly, bo je ubližíš. Mami, ja som chcel. Tak druhý. Bakám. Mám. A ona ti uletí. Teraz môžem rýchlo ja. Hej. Pomaly. Nevadí. Jodi. A ty dáš prštek? A uletí ti z pršteka, hej? Uletí. No hľada také najvyšší bod. No, Počujem. daj si ju na prštek, na tento. No, ono sa teraz... Aha, vidíš? Čo? Sebikovi do kapucni. Čo tu je? Haló, haló. Není. Haló, haló. Není. To je podľa mňa toto, čo tu predávali, toto, lístky. Mne to vždy natočil. Môžeš ísť tak, ale daj mi ručku. Tak, a môžeš ísť tam na tie valy. Fabia, zase si ju pustila. No. Ja držím ťa. Opatrne, hej, Sofi? Diela. Tam je diera, no, Tam spadneš do je diery. necháme, aby si našla, kde chce uletieť. Nie? No, na rukav. Mamiska mi viezla pod rukav. No, ty sme ju jak ty gajky mali. Diela? Diera, pozor. Diela. Kde je? Diela. Aj tu na. To by sa dalo aj opekať, ne? Hej. Tam dole opekali. Filip, pozorne, že spadneš. Každému by ste spravili chuť. Čo? Diela. Toto je lienka.
Dá só colocar aqui, uciekaj. Nebude na podiaci do koši. Tak, stále idzie. Jeszcze będzie, tam świeci. 7 je čas. Pozorne, že spadnete. Dobre, stačí. Mami, Dobre, stačí. Môžete kývať. ale není blesk. Aha, už mám. Mami, ale je dobrý. Dobrý je, dobrý. Martin bude chodiť do tú trasu. Čo veď chodil? Martin málo čo chodí túto trasu. Hej, Môžete mu ale... kývať, kývajte mu ahoj. Hejha. Ahoj! Mamo, fajné okno. Pozri, aký je nahnutý, aha. A prečo? Pozri tam. A prečo taký nahnutý? Neviem. Tak idú kolenice. Nie, kolenice sú nahnuté. Kolenice sú nahnuté. Hej. Ešte koľko tých vagonov? A kto počítal vagony? Pia. Jedného bauka som donesla. Kde? Ja som ho hodila. Výborné. Ale taký bol. Nechceš sa hrať? Mami, taký bol. Taký bol. Čo to bola tarantula? Čo to bola tarantula? Sofia, a čo si došla? Pozor. Veľkého pavúka. A kde? Pieskovisku už není. Ika, jedu s mamou! Manucha! Jak ide? Tieto sa trasú. Koľaje. Ika, zastavím ho na 5 sekúnd. Rýchlo, poď. Kývaj mu. Ahoj. Je mu ahoj. Čo ty si? Vlak, ideme. Vidíš tam naklad bomby. Vidíš koľko bomby? Čo ty si vlaky? Ale na nás nežitú bomby. To sú stále bomby a sú silné. Toto sú už úplne stále bomby. A toto je najsilnejšia. Tylko posledná je najsilnejšia bomba. A najsilnejšie bomby. Ešte dlho to bude, Filip. Čukni si. Tu najlepší. Iko, prosím, ale bomba. Posledná bomba. Mami. A zobavujú. Na koľko? Toto už je spieva. Mama už je. 49, ja som napočítala, aké dobre. Nini. Mami. Dobre, zadrobil čo?